V silnej konkurencii najrozmanitejších krajín a oblasti nestráca svoj pôvab pre turistov ani Bulharsko, ktoré ponúka až 180 slnečných dní do roka. Čierne more, ktorého vody ho obmývajú, býva častým cieľom dovolenkárov nielen zo Slovenska. Časový posun v Bulharsku je plus 1 hodina oproti Slovensku. Bulharsko je atraktívnou destináciou predovšetkým pre ľudí, ktorí hľadajú prekrásne pláže, pokoj na naozaj slnkom zaliatých plážach, s pozvolným vstupom do mora, čím je ideálnou voľbou aj pre rodiny s deťmi. Asi najvýznamnejším prímorským letoviskom pri Čiernom mori je Slnečné pobrežie, leží 35 km severne od Burgasu. Je to najväčšie aj najpopulárnejšie letovisko v krajine. Nachádza sa tu vyše 500 hotelov s viac ako 110 tisíc lôžkami. Cenovo hotely sa dajú nájsť už od tých 300 eur all inclusive, ale samozrejme dovolenka s raňajkami za 160 eur tiež nie je nejakou výnimkou. Na pobreží dlhom 387 km sa jemný zlatistý piesok strieda s romantickými útesmi. Mierna slaná morská voda je priezračne čistá a brehy majú pieskové mierne sa zvažujúce dno. V lete dosahuje teplota morskej vody až 28 stupňov. Ja som bol v Bulharsku pred 30 rokmi, takže pristal som na letisku Burgase po 30 rokoch. Tak to bola taká spomienková nostalgia. Ale no oproti tomu to tu nespoznávam. Naozaj to vybudovali tak, sú tu nádherné hotely. Je vidieť, že teda za tých 30 rokov pokročili na vysokú úroveň a aj to Bulharsko ma prekvapilo. Bulharsko je momentálne veľmi dostupnou destináciou, do ktorej môžu klienti cestovať od júna v podstate až do konca septembra, kedy je naozaj veľmi príjemné podnebie a teda priaznivé teploty, či už na kúpanie alebo na opaľovanie sa na nádherných plážach. Táto krajina sa píše aj množstvom pláží, ktoré sú označené modrou vlajkou, čo znamená medzinárodné ocenenie Európskeho spoločenstva za čistotu prírodného prostredia. Za zmienku stojí určite bezpečnosť. Tá je jedno z najvyšších v Európe. Pre TV Severka, William Šuška.